Hashtag... Je ce anime vreau să provoci. Să dragi și mai mult chiar mi-a uitat la sketch-ul ăla. Tot pe un mini special pentru că trebuie să Fortnite. Creative mapi. Cije. My hráme The Legend of John C. Escape. Já si myslel, že to asi pojďme teda to, ale nevím teda pokecávať a myslím si, že to bude teda to. To pôjde. Čakaj, to je taká pasca. Tam musím skočiť. Tak ale iná zase to tu není. Čakaj. Aha. Dobre. Tak sa také zastaví. Dobre. Aha. Čiže to aktivujem. Fíko. Normálne. Zlako. Okej, to je ešte. Yeah. Aha, checkpoint. Looks like a need some speed. Ok, tak pojďme se teda povzírat trochu ďalej. A nech to zjistíme. A čo je tu? Taký robot, neblíží mi. Tam je taká šípka. Zkusím se to tak... Ale no... A máme checkpoint. Čiže takto, ja ho skúsim udreť poza chrbát. Neviem, či to pôjde, ale... Modliť sa musím. Nice, dobre, očkám. Dobre. Preskám. Hasem. Dobre, okej. Tu je kolina. Nice, dobrá som ja. Ozi. Som zase tam hore. Počkej, parkour Trnava. Tak som to hore. A čo teraz? Ja som sprostý! Ja si spadol, no tak idem to ešte raz skúsiť. Dúfam, že to video nebude zase na 4 hodiny, ako to vyrazí ko mne. Bum. A ideme. Ježiš, že si to dáva si... Ježiš, ja už neviem dneska, ale nehrať ani nič. Ja som dneska elko. Dopek. Tak, ten mikrofon trochu... Ja chci vyhrotiť, tak. OK. Topi. Ja tam hore nevyskočím. Tak, už som tam. Teda otázka je, kam mám ísť. To... Ja som sa zlakol! To peka! Ježiši! Som tak zlakol! Bum. Hovado je to. Neskutočne, som sa zlakol. To... Ja tam nevyskočím hore. Poď! Kamikaze! To video možno tak vidíte o... O 2 týždne, alebo tako tak... Vydané. To asi jedno, keď idem, čo? What the hell is that? Aha! Ja už sa mám vyspiel. A pekla. Tak asi druhá strana, no to bola. Teraz to musím trepať. Ja som to skočil! Ja neverím. Tam sa to nepripchám, tak musím stáť to.
O, no to je to isté, aha. Ich bin, bariéra. Okay, okay, secret. Secret ending. A do pitvora! A to sa mám preskočiť. Ach, aspoň checkpoint, keď mi to tam dá. A dnes to bude chvála. I rape. Tak. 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 Ja tam, ja to dám. Hore, ja to teraz dám. Jak to mám ísť dojsť? Tam sa dá, ja hovorím vám, tam sa dá. Koňa mi furt hrá pomedzi uši. A tam... Ja tam teraz po ňu nechcem ísť. Dobre. Prosím. Žiľujeme sa o šípka hore. Aha. Ako som to nebezpečné. Ne, to by... aspoň checkpoint, keby sa to tam dá, ale nie, ja tam nechcem zase ísť. Vidím. Ice goes now? What the fuck is this? Ice goes on the snow. Nechápam prioritu, že ľad ide byť sneh. Aha! Ne? Počkaj, to by sa... Musia rozbiť... OK. 3, 2, 1. Čo? Ono ma to vrátilo! Ale len tak! A poď! Ja nechápem! Poď, poď, mám to! To je nič. Ah, trepa. No, toto. Keď praskne teraz.
Where is doors? Not here. Mám to, yes. Ja som to dal. Je to že písané? Nápis? Maybe one day man. A kde to mám použiť? Rozbi sa. Môžem sa pozrieť sem. To je nič. A tu je ničo? Smrť. Sme si skončili. OK. Excuse me. Ne, to asi ne, to asi ne. No ja neviem. Ešte tak teraz vám to strihnem a uvidím. Čo sa tady kúmať. Okay, tak som tu a trvá to zase nejaký čas. Tu som celú mapu vyštartoval, pretože som si zistil. Neznal toto. Ale že mi bolo jasné, že to patrí. Počkaj, čo? Musím všetko na to kladar. Poď. Nie, ale skoro tesne. Tak som tu. Pre istotu, no ukáž. What the fuck is the... Oho! Okay, okay. Ja nie wiem, gdzie mam iść. Na izir, a tu już to kończ. Ako som to preskočil. OK. Idem sa sa pozrieť. What I do in here? Zem je láva, Johnci. Zem je tvoja hlava. The floor is lava. Zem je tvoja hlava. Čo? Čo to? Ach jaj. OK, show me what's... Watch this. What I can do here? No, to je otázka.
kam on má mňa teraz ísť? Hier! Ja to kašlem, bože môj! No, a to je neskúsť niekoho. To tam proste nejde skočiť! Ja mám tomu poslednú šancu, jak je... Posledná šanca, ja s tým... Nice! Jump! Kokos, budem lívovať. Vylište mi riť sa tato. Epic Games, prosím. Ak túto mapu dohrám, prosím, poslala 1000 výbakov. 10 000 výbakov, tak. To ako... Neser ma? Stop. Ja nemám nervy, proste Leave Creative, prečo som ďaleko, stačí mi. Leave Creative, hotovo, prešiel som mi to kolo. Pokiaľ sa vám to video páčilo, nezabudnite dať like, odber. Zabite ma už raz, prosím. A... Ciao, ciao. Escape to a world we don't know. Escape into the great unknown. Escape to a world we don't know. Escape into the great unknown.